Čau, toto je Fresh, vítam vás z nového videa. Dneska tu je Agarion, čo všetci poznáte. A aby som tu nebol sám, tak je tu so mňou Alex. A ty už hráš? No. Áno. Takže ja si len No tu ma zjadli, takže už nehrám. píšem si nick, ako vždycky, tak sme sa to dohadovali. Ok, ja už to mám. Takže... Ja si vymením nick Alex, OK? No ok. Tak Hej, tu sú to je cheater. Furt tu všetci chodia do takej lišky. Už hráš? Hej, áno, ja už hrám a tu je cheater. Je tu cheater. No však tu sú sami cheatery, tu nejaký... Hej, on ma nestrafil. Hej, to čo tu robia? Koho to baví? No však to sú cheatery, to je nejaký trick slide tak to bolo dobré, ja už mám 104 skore. Ty si ma normálne prebehol. Už mám 70. 132. Tak poďme hore. Tak poďme hore. Tie guličky sú tu zastavené, ja ich žerem. Ty kokoze, ja som tu úplne obklúčený. Oni sa tu spavnú a ja ich tu žerem. Jako za každý, keď ich zeženem, tak oni sa spavnú niekde inde. No ja už mám 100, tak ide. Čo to jeden nafidoval? Do prdele líška. No, ja už mám 244. Hej Filip, ja som úplne v ľavom hore rohu. No idem tam, ale ja som už väčší. Ja mám už 320. To je jaký dík. Tam nejaký dík úplne prvý sa kvôli mne rozdelil a ja taký 100 skore. Tu je ich veľa. Tu sami cheatrovia, to predtým, než som to hral, tak to... Úplne cheaty. Čo úplne, že cheat, že napíšem si, a čo guličky do ňa tu budú, či mňa budú považovať za cheatera, pretože čo tie guličky robia. Kde si? Ja tu žerem ja mám 475 a idem hore. A koho máš prvého? Nejaký Avlog. Tak sme na tom istom. No tak je dobré. No tak ale... Ja toho zažerem. Nie! Kde si? Taká líška, vieš, že sa ťa na schvál pýtam, kde si. Taká líška, čo to bolo zač? No však oni tu týmujú, to sa nedá normálne, to sú sami týmery. No tak dodrčíme ich, my sme bossovia. Však my sme bossovia, my to dáme aj bez čo prdele, čo ja robím? Kde si? Kamo? Ja ich tu žerem, poď dole. Dole, no ja idem hore, no ty si jaký. No, krásne. Hej, ja idem za tými cheatrami. No. Okay. Ja idem za tými cheatrami. Tuto ich žerem, tie malinké, poďte sem. A tu sa mi také nenážem. A ja tu viem cheatovať. A koľko máš skoro? 139, 151. No tak ja som o 20. Pozor, šelema! Hej, nie, tá líška nech mi dá pokoj. No, toto sa tu... Ja ju idem rozstreliť. Filip, ja som úplne vľavo. Chod doľava. Ja tu... Nie, hajzel! Taká ryba, či čo to bolo? Filip, bez nadávok. Ja som nepovedal nadávku. Hajzeličo. Ok. Hej, ja ťa idem nájsť. Hral som to chvíľu, som dal strich. Že dokedy sa nenájdeme a sme sa nenašli. Lebo furt sú tu nejakí cheatery. Furt sú tu nejakí cheatery. Ty to, čo ešte máš 3. A samé tými. Hajzelský medveď. No ale kde si? Á, tu je tá liška! No ona sa spája, takže... No. Ja som ťa videl. Tam ťa taká liška. Jak to sa volal Alex?
No, som ťa tam videl. A mal som skin toho netopiera. To je had. To je had. No tak ty si ma videl. A vidíš tú líšku? Či už som úplne niekde v ryti. Ja som úplne vpravo. Tu je nejaký, že kolibrík, tu je nejaká líška. Ona tu s kým si týmuje. Žere ju nejaká kočka. Nejaký Tomáško Moskva. Tak ja tu nedem hovoriť, čo sú to za kombinácie. Líška, mačka. Počkaj, to tu si Niky. Kamo, ja som úplne vpravo, úplne. Hej, ty chameleón! No minu. Ja mám stry. Ja ťa vidím! Ty si rozbojený, že? Ty máš Spidera! Ja ťa vidím! Mi sa to nedá. Keď mi to išlo. Ok, takže musel som dať nový server, pretože tam boli sami cheaterovia a nedalo sa to hrať, lebo som to aj ja chcel zmeniť už dávno, že predtým, že dáme iné, ale až chill, že to dáme, aby sme neboli moc skorí a tu je Ian, dobre, držím sa ďalej. A kde si? Jaký to bol máš prvého? Imbo. Ja to mám nejakého sliver. Počkaj, tak ja som... Čiže mi poslal zlu. Ja som ti poslal na... Ale ja ho tu nemám, ja som to hľadal, to tu není. Tak počkaj, ja ti pošlem... Počkaj, to musím... No dobre, takže to je všetko z toho videa. Ja viem, síce sme sa s Alexom moc nestretli na to videu, lenže viete, som cheater, všetko na to hralo a je to Agarion. Neviem ako Alex, či to vie dobre. No, dobre. Takže, čau.